104, 144 môže byť? Môže byť. Váče callsign, please. Je niekto na frekvencii, otáka na Ria 3, Karol, Tomáš, Rudol, pýta sa. Výkla závod, cítil kontakt, Oscar Mexico 3, Timo Tango Radio, Oscar Mike 3, KTR, kontakt. Cítil kontakt. Oscar Mexico 3, Kilo Tango Radio. Oscar Mexico 3, Kilo Tango Radio, kontakt. Keď je niekto pode mnou a tam to je klín. To je zbytečné, ne? Milan, ty tam nemáš... Čistý Dural. MF máme 7 MF. A to skovať jebe. Len 7 MF, či čo? On tam začal na mne to je klín. Ja už som aj napísal. MF mám. OK, jedna MF. Ja tam, volám, kúkaj koľký raz a zrazu dojde ona, bum, bez tej lice, ale keď je bokom, tak to ne...